Väčšina divadelných predstavení sa odohráva na doskách javiska. Niekedy však herci tie dosky nepotrebujú a dokážu odohrať kvalitné predstavenie aj v malej sále osvetového strediska. O tom sme sa 3. novembra presvedčili aj my. Divadelnú jeseň, myslím, že milovníci Talie poznajú, lebo divadelnú jeseň organizujeme už vyše 30 rokov. Je to vlastne festival divadiel. Snažíme sa vždy doniesť do Lučenca nejaké aj profesionálne divadlo. Je to predovšetkým festival divadla amatérskeho, alebo ak chcete neprofesionálneho. Príležitosť dávame súborom, ktoré sú z blízkeho okolia. Dnes máme tu divadlo Havran z Rimavskej Soboty. Režisérom, vlastne aj dramaturgom tohto divadla je Marian Lacko. Je to dlhoročný divadelník, má za sebou množstvo inscenácií, pracuje s deťmi, pracuje s dospelými. Taký odraz sa snaží robiť spoločenského diania u nás, alebo situácie, aké je. Takže to je také kabaretné, dá sa povedať, predstavenie, kde reaguje na to, čo sa dnes deje v spoločnosti. Vyberte si, máte tu niekoľko pevní. Á, počkajte, ja sa pozriem teda. Nevidím. No tak teraz určite budem. Jedna pevnina. To nie, to je moja kamarátka. Nechajte tak. Tak pardon. Táto inscenácia alebo toto predstavenie je charakteristické práve tým, že nie je dôležité, či máme nejaké veľké javisko a veľké svetlá, pretože nepoužívame v podstate žiadnu techniku. Tu, keďže je to osvetové stredisko, ten predpoklad, že by sa mohli prísť tí herci, je. Či naozaj prídu, to sa diváci dozvedia až v závere. Ono je to veľmi zvláštne, toto predstavenie. Aj preto sa to volá predstavenie, že vlastne je to predstavenie, ktoré nie, ktoré nebude. Je to o dvoch ľuďoch, ktorí sa náhodne stretnú. Jeden je divadelný technik, ktorý pripravuje scénu pre veľkých bratislavských hercov a druhý je žobrak z ulice, ktorý tak prozaicky hľadá záchod. Tam vznikne medzi nimi určitý konflikt, pretože ten technik potrebuje pracovať a tento sa mu tam motá po javisku a zároveň pripomenie, že hľadá svojho brata, lenže toho brata hľadá 50 rokov. A aby sa ho zbavil, ten technik, tak s ním dohrá príbehy, ktoré on tie svoje žobrácke príbehy nosí so sebou pri tom, ako hľadá toho brata. Takže je tam veľmi veľa improvizácie. Sú určité texty, tie Rakusové texty sú dané, sú presné, je to 5 príbehov, ale pomedzi tie príbehy my improvizujeme na momentálnu situáciu, ale my to aj tak ešte upravujeme podľa toho, ako začneme hrať a na čo ľudia reagujú. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.